Čo by si robil, kebyže máš možnosť vyfotiť nejakú veľkú, hroznú a odpudivú obludu? Ja sa ešte rozhodnem. Halloween je za rohom, no a to znamená dve veci. Všetkým z toho jebe. A ty konečne bez make-upu zapadneš na každej party. V tomto videu si urobíme základný prehľad o tých najpopulárnejších kreatúrach sveta. Čo ti ako prvé napadne, keď sa povie morská panna? I got a special power. Pozorovania týchto stvorení prichádzali v minulosti najmä od námorníkov, ktorí ich opisovali ako nie také krásne, ako sa o nich hovorí, pretože mali mužské črty tváre. Neskôr sa prišlo na to, že si ich námorníci často mýlili práve s lamantínmi a dugongmi. Čo zas chápem, hej, po niekoľkých mesiacoch honkania si kamošmi v kajute ti aj toto príde použiteľné. Chupacabra. Toto slovo môžeme v rámci voľného prekladu do slovenčiny preložiť ako vyciciavač kôst. Takže chlapi, v každom z nás je chupacabra. Škaredé, smradľavé a chladnokrvné stvorenie, už nehovorím o chlapoch, ktoré sa preslavilo zabíjaním dobytka. Pravda je však taká, že všetky opisy očitých svedkov sa viac alebo menej zhodujú s opisom obyčajného kojota trpiaceho svrabom. Loch Ness. Najväčšia mytická obľuda a zároveň najväčší hoax. Popularitu Loch Nessky odštartovala táto fotografia zhotovená chirurgom Robertom Wilsonom v roku 1934. Avšak jeho kamoš a sochár Christian Sperling po 60 rokoch priznal, že je to celé fake. Čiže Robo, Kiko a pár ďalších kamošov len namontovali krk a hlavu na nejakú hračkárskú ponorku. To, že Bigfoot a Yeti nemajú okrem toho, že pripomínajú tvojho otca, keď si týždeň neoholí chrbet, nič spoločné, si môžeme povedať niekedy inokedy. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.